Dneska si zahráme. Kamo, neviem, či bolo počuť ten úvod, ale keď ho nebolo počuť, no tak ho proste poviem ešte raz. Čaute ľudia, vítam z nového videa. Na začiatku ste videli, že kamo sa idem začať sťahovať, ale v žiadnom prípade to ja som si nič nešiel sťahovať, ale som chcel zapnúť normálny Brawl. A nechápem ten jak sa to volá, bufet, lebo ja som proste dal len 4 tikety a s tými 4 tikety buď kam máš vyhrať a teraz proste príjem do klubu 9. Ja som vyhral 3 krát a zrazu, že 9. No nechápem. No 9. Na Squeakovi a na Shelly, kamo. Aj, to je prekliaté. No a dneska by som asi išiel pušovať Willow. Willow by som išiel pušovať. Na Bounty, to som aj nechcel dať, ale tak už keď som to dal, tak to už to proste budem hrať. No. A v každom videu budem asi robiť toto, že lebo kamo, ja vždy keď rozprávam dlho, že proste dlhšie, no tam mne furt sa keby mení hlas a to je tak nepríjemný pocit, že proste rozprávaš a zrazu, že to je extrémne chcel povedať. No a ešte som chcel povedať, že mal by ste dávať lajky, odobery, budem to hovoriť v každom videu, ale to nevadí. No i proste, ja kľudne, aj keď mi dáte, že proste jeden like, alebo proste odber, tak pre mňa to je veľa. Teraz kamo si poviete, že dobre, typek nevie, čo je odber, lebo proste aktori youtuberi teraz majú už 2 milióny. OK, tak toto bol najlepší. Najlepší play. Som začala ovládať Leona a potom som kamo, že skoro zabil Angela a Piper ho to razilo. A neviem prečo tá Piper. Teraz keď ste ma nepočuli, tak som mal ďaleko to bod, no a neviem prečo tá Piper má rúžový skin, bo ja som videl, že má modrý. To je jedno, ja som farba slepý. Aj, dobre. Teraz mám proti sebe Beu, Groma a ešte som si nevšimol koho. Ešte tam bol jeden typek, ale ja neviem, kde je. Neviem, kto to je. Ten buď stojí tam na začiatku. Dobre, Lumi to je. Ja Lumi nenávidím. Však to keď na vyšších ránkoch, však to ťa dobije na smrť. Akože návažne. Dobre, Lumi, áno, dead. Lenže náš celý tým je dead. Tiež. Ja neviem, za koho si mám zahrať. Myslím to s ultinou. Asi za Lumi. Tak. Nie, ja som ho nechtěl streliť. Opa. Ten dáva väčší damage, než som si myslel. Aha. Ja som si... OK, tak vyhrali sme prvú hru. A to vyzeralo, že kamo prehráme, ale ja som rád. A začal som... Dobre, máme sushi. OK, ja som skúsil taký jeden trik. Máme hod. Teraz by bolo dobre, kebyže mi to padne na... Počkaj.
Počkaj. Neviem, čo to znamená. Lebo vážne mi nejde angličtina. Počkaj, bola mám tu, idem si ho vyskúšať. Hypercharge nepoužijem, ale kamo, keď to bude dať čas overtime, ja vážne neviem. OK, no. Čo to robí? Asi, že... Aha, neviem. Počkaj. Dobre som videl, že sa mu zdobí autina. To som dobre videl, či som slepý. Tak toto je opäť... Neviem čo. Toto je extrémne opäť... Čo? Kámo, však to za milý 100 kg máš autina. Proste bum, pár strelí, ale kámo, ideš bombardilo, krokodilo. Dobre, tak dáme výlov na, keď sa nám podarí to na 15 rank. A no proste po tej hre, kámo, čo hovorím, dáme proste na 15 rank výlov a ukončím toto video a v ďalšom pôjdeme na proste skúsiť toho bula akože normálne v hre, lebo tam už doslova jeden bod streľa. Tak to je. Tam taký jeden ten slabý extrémne, to ten streľa max. Nie, za koho by som si zahral? No to za nikoho. Kamo? No, ten Chester ma zabol. A my vyhrávame, OK. Killy tu, tá Lily. On čo, kamo, robí? Teraz sme mohli mať extrémne free killov. 3 sme mohli mať free killy. No, hej. Tak. Tu je ten. Ho dobijem na smrť. Skoro. Tam. Mu hodím. On sa vyhyloval, ale zomre. Takže pohoda. No a teraz, kamo, kebyže tá... Nie, Lily, zabudni. Nechod sa fajtiť, prosím, Lily. Bol by som úplne rád, kebyže sa nejdeš fajtiť. A prečo nefajtím Angela? Však Angelo je ľahší ten. Nie, dobre. Ubráňte to. Prosím. Kamo, že skoro prehrali. Kamo, tá Lily mala že 58 HP. Si robíš srandu. Ja som sa s jedným mojim kamarátom dohodol, že spolu dáme max tier. A kamo, viete čo zrobil? Teraz idem úplne preč od témy. Ale toto, kamo, vám vážne musím povedať, kamo, ja nechápem, čo sa mu stalo, však my sme v ten deň pušovali extrémne dobre, sa nám darilo. A typek na ďalší deň sa kúknem na jeho profil. Typek má, že už Max Tier Piper, my sme spolu mali dať, že Jajonga na Max Tier a on Piper a typek sa nám vyčačal a proste povedal, že idem puštúť sám. Tak vážne díky. A škoda, že ku nám nemôže prísť kamarát, taký jeden môj, lebo ja by som mu... Prosím, poďte. Dobre, tak, dobre. Viete čo, zrobíme to tak, po tej hre končím. No ešte si tam zoberiem coiny z... Dobre. Ten Grey je problematický patkaň.
Teraz sa tu portne. No jasne. Ja sám. Kamo, neportuj sa všade. Kamo, kebyže ho... Dobre, už teraz aj kebyže ho trafím, tak to môže byť jedno. OK, prehrali sme, ďakujem. Tak nič. Tak posledná hra dopadla dobre, extrémne. Normálne kvalita. A to by bolo všetko pre dnešné video, takže čaute.